Ako sme už informovali počas bohatého programu, ktorý bol pripravený 1. júna, teda v deň sviatku všetkých detí na severe, tamojší poslanci ponúkli všetkým deťom aj možnosť odfotiť sa s maskotom, ktorý sa tam po celý čas pohyboval. Ak sa následne fotografia dostala na požadovanú mailovú adresu, bola zaradená do súťaže. Všetky súťažné fotky boli zverejnené na facebookovej stránke a priaznivci mohli vlastne lajkami podporiť detičky. Aká bola tá spätná väzba? Spätná väzba bola veľmi pekná. Deti boli nadšené a hlavne, keď sa robia takéto súťaže, tak sú radi, že niečo môžu vyhrať. Hlasovanie prebiehalo do útorka 6. júna a presne týždeň na to si traja šťastní mali výhercovia, respektíve ich zástupcovia, prišli prevziať atraktívne ceny. Ok, pre teba. Hej, dobre, môže byť. Tešíme sa. Prišli sme prevziať za našu vnúčku Lindušku, ktorá žiaľ si ju nemohla zobrať, lebo je chorá a získala prvé miesto. A povedzte, ako sa to podarilo? Kto každý hlasoval alebo koho ste oslovili? No viete, čo nás oslovila nevesta, čiže my sme posielali a plus vlastne celá rodina a priatelia, ktorých ako sme poznali, tak sme im odkazali, aby poslali Linde ako lajky, tak aby to... A podarilo sa to tak, že vlastne získala prvé miesto, tak sme radi. A čo Linduška hovorí na to, že práve ona je víťazkou a zrejme sa už nevie dočkať toho, čo jej donesie? Tak dneska je chuďatko, ešte nevie, čo, aké ceny, tak určite sa bude na to akože tešiť. No a tak bola veľmi rada, akože bola prvá. Ty si už obzeráš, čo všetko si to dostala, tak povedz, čo to tam máš? Tam mám sladkosti, loptu, bubujfúk a... Neviem. My sme to prezdielali, priateľ to prezdielal, Polsku máme tiež rodinu, tam to prezdielali a nejako sa to tak nakopilo. Okolo 300 dačo sa mi zdá. Dobre, zapojíte sa aj na budúce, ak prídu poslanci s takouto iniciatívou? Určite áno. Ja som rada, keď to pre tieto deti takéto veci sa ako organizujú. Nápad sa zrodil u Veroniky Hrkľovej, ktorá je z občianskeho združenia Turiec pre deti. A touto cestou by som sa aj chcela aj poďakovať, pretože nám veľmi pomohla aj s organizáciou, nakoľko ona už teda organizovala v mestskej časti Zaturčie Medzinárodný deň detí. Takže takto sme sa nejako k tomu dostali. Podľa slov Veroniky Gajdošovej-Ladňákovej s podobnými, ale aj mnohými ďalšími akciami nie len pre deti a celé rodiny, ale aj pre mládež a rovnako aj pre najstarších obyvateľov chcú poslanci na severe určite pokračovať. No a napríklad jedna veľká lastovička, ktorou chcú umožniť obyvateľom zbaviť sa vecí, ktoré už nepotrebujú, no môžu poslúžiť či pomôcť niekomu inému, je na programe už túto nedeľu. Bude to Blšák, bude sa konať od 10. do 15. na ulici Lemnického 43. Tu na pri parku francúzskych partizánov a vlastne ide o akciu, kde si môžete ekologicky nakúpiť alebo predať veci, ktoré už doma nepotrebujete a niekto iný by ich využil. Takže všetkých srdečne pozývam. Na Blšák je možné priniesť už nepotrebné oblečenie alebo rôzne pomôcky do domácnosti, drobné dekoračné predmety a mnoho iného. Pre záujemcov, ktorí by si radi vytriedili šatník či domácnosť, je počet miest obmedzený a v prípade záujmu je potrebné vopred sa registrovať. Na facebookovej stránke Výbor MČ Sever nájdú podrobnejšie informácie alebo na mojom facebookovom profile. A keď sa registrujú, tak môžu nejaké veci predať a... Nakúpiť si teda budú môcť prísť všetci.